Myslíte si, že svetojánske mušky sú krásne, keď svietia? Predstavte si, ako ich jemné svetielka tancujú v tme, vytvárajúc magickú atmosféru. Ale ak ste ešte nevideli naše svetelné reklamy, tak to ste prišli oveľa. Naše diela osvetľujú nočnú oblohu a priťahujú pohľady všetkých okolo idúcich. Sú navrhnuté tak, aby zaujali a inšpirovali aj svetojánske mušky, ktoré s istotou nedokážu konkurovať našim žiarivým a dynamickým výtvorom. Príďte a presvedčte sa sami. Naše svetelné reklamy sú zážitky, ktoré si budete pamätať.